Neznámy maskovaný muž vtrhol do Zlatníctva krátko pred záverečnou. My vám teraz ukážeme to, čo nasledovalo. Páchateľ si to namieril priamo k zamestnankyni, ktorá práve schovávala šperky do trezoru. Začal sa súboj o zlato. Otvorili sa dvere, v tom behol muž. 3 skokmi bol pri predavačke. Mal na hlave kuklu a snažil sa jej vytrhnúť platá z ruky. Nevydal zo seba hláska. Nič, bol nemý. Zlodej si podľa všetkého nevšimol, že v kúte predajne stojí majiteľ a už vôbec netušil, že ten si bude svoje zlato statočne brániť. Odvážny muž Lupičovi v poslednej chvíli skrížil cestu. Snažil sa proste mu chytiť ruky, lebo nevedel proste, či má nôž, alebo či má nejakú zbraň. Predajni sa pokúsil odsúdiť celkovo 8 kusov plát so šperkami, ktoré dávala predavačka do trezoru, čo sa mu však nepodarilo. Nestihol zobrať nič vďaka manželovi, ktorý s ním proste zápasil. Zlodej tak vybehol zo Zlatníctva s prázdnymi rukami. Na úteku odhodil čiernu tašku i kuklu, ktorou si kryl tvár. Manžel videl, že ho nedobehne, lebo bol v šlapkách. V prípade krádeže by majiteľke Zlatníctva vznikla škoda vo výške 40 000 eur. Páchateľ polícii zatiaľ uniká. Kto má akékoľvek informácie k uvedenej udalosti, nech telefonuje na 158. Určite musel mať takých 185 až 190 cm. No a štíhlejší. Myslím si, že okolo 25 rokov. Vyšetrovateľ z Nového Mesta nad Váhom začal trestné stíhanie voči zločinu krádeže spáchaného v štádiu pokusu. V prípade, že sa polícii podarí páchateľa vypátrať, hroziť mu bude až 10-ročné väzenie. Z Nového Mesta nad Váhom Ľubo Trautenberger, televízia JOJ.